sami policajti chodia do detského domova. No a to ste nevolali. A na čo budú volať, keď mám nohy zdravé? Ej, zdravé, však ste boli teraz chvíľu na vozíku a už Však stojíte. vidíte, pre kabelku som zdravá, no. Oj, babka. Taká babka, tu šerco ma bolia, neže? Ja berem veľký dôchodok. Ej, dôchodok, však vám zastavili, neznáte A ja to? berem ešte viac než náš primátor. Joj, toto primátor. A čo myslíte, čo dneska budeme robiť ty? No tá, Ježišovi nám došlo do oka. No. A už ste boli kopatí, babko? Ne, kopatý nehodná na takom slnku. Ne? Ne. Babko, sladká. Dobre, babku, ja idú dašto kúpiť ty a vy tu sete, hej? A nekúpite mi jeden radrer. Babko, tá vy pijete pivo? Tá ne, to však citronový, to není alkoholický, to má len 1%. Dobrý, tá vám kúpil, ale musíte sluchaty. Ja budu sluchati pre pivo. Joj, tam je dajak žalúdok začal bol. Nejaký hujo. Nebudem sa baviť. Nemáš jednu cigaretu. Na mňa tak hormóny vstúpli do mňa. Ja im našla sestrička celé jedného priateľa. Słuchajte, babko, vidíte, kto tu je? Ne? Neznáte, kto vám kral? Ne. Kabelku, čo vám kral? Sestro, berte ma, alebo ma zbije baba! Počúvaj, sestro! Odkedy si ochrnul? No jak ste ju zbili, babko? Aj sestro! Stavko pohola? Ne, babo! Babo! Stavko pohola? Ne, babo, však si mi dala takú, že mňa poražilo. No, tak dávaj cigaretu, keď máš. No však nemám, babo. Jaké nemáš? Nemám. Ty krádoš, je? Jau, baba! Au, baba, ty! Baba jedna. Babizňo. A vy iné, čo ste hovorili? Słuchajte, ste hovorili, že máte dôchodok veľký, a tu, že berete od klientov. No, ja na chala po banku šupania. Potom ti ukradnem, baba. Jaké mi ukradneš? Ja tu mám šupoja. Čo myslíš, že ja ho našla? A ja zbijem. Nechceš takého zblázenica, jak mňa pustili, ne? Pani vedúca. Babku, čujte, pivo nemali. Jaké nemali pivo? A my by si dali pivo. Ty koko! Tá pani sestričko, tam jedla veľa kendlíku. Za to není normálne. Tak sa bola. Jaké sa postav? Stavte sa, babko. Ja sa mám postaviť, že ja teraz opornula z toho. Staňte. Jaké stonte? Si zarobila. Z toho plánu, vidíš. Jaké bolo plánu? A ty si sadni tu na. To je akorát pre mojho muža a pre mňa. Babko, znáte čo, ale tu ma buchlo. Tá by veľa žrala knedlíky na obed. I s takou maskou paradajkovou a také veľké kúrky malo žíža s mesom. Słuchajte, ja už tu nebudu robiť ty. Tu máte. Dajte ešte ja. A peniaze mi chcela? Jaké babko? Peniaze by brala! Predstavte si toto, že sestrička odešla, lebo ju to nebaví. A také peniaze bere. Ne? Pokračovanie na budúce, každú nedeľu.